Vítajte, milí fanúšikovia a fanúšky a ostatní pri mojej hre Team Fortress 2. Ak si môžete všimnúť, hráme hru, ako každý by mal vedieť, MVM, čo znamená Man vs Machines. Je to pravde simple hra. Robím si, neviem, ja som veľa videí z tohto odsekol, lebo niečo mi tu seka trochu. Nie. Takže, ak som povedal, hráme MVM. Mám teraz za Soldiera, dva kamošky to tu, Pyros Lamington hra za Demopana ako panvicu má. Druhý raz ako diktátora, pán diktátor za snajpera. Takže vidíte, jak to u nás vyzerá. Blop. Skúsim niečo povedať. Pán diktátor, počuješ ma? Co? Nepočul som. Prečo stále toto tancujem? Počuješ? Pán diktátor. Vidíš. Neviem, či sa pripoja na servery kamoši, neviem, niekde tu nie sú, keď ja natáčam. To je smutné, iritujúce. Servery, neježište, nikto tam není, čo ti sú tu, hej? To je veľká mapa, toto ešte. Takú celé dekoj toto všetko. Ani, tam. Vidíte, tu sú. Ak som dostal. Hacker, kamoš! Nečítuj! Seká mi to, ako obraza ťa! Zabijam. Vidíte, takto sa zabíja u nás. V Texase. Najprv chcem zakúpiť. Dáme si Rage. Či Rage. Aké sa v tomu dá lepšie nedáva. Toto. Ono je to dobré, svojím to, lebo keď trafíte, tak zoberete mu HP. A keď máte ešte aj box, to dobre veľa uberáte. Vidíte? Takto zatravím. No to je. Ja som zachránil. Ale to nie je to. Vám dôležité. Čo kritik? Yes! Pivano! Koľko to toľko scoutov, koľko ja by som zožral za deň. No. Dáme si rage. Lebo sa tu najedem ako rýchlo. Sa tu dostal okej. On ma zabil. Vidím, toto je, neviem, nejaký majster, ktorý si myslí, že je Fist of Steel je bohovská zbraň. Ale není. Kúpim si rýchlo niečo. Rýchlosť. Vidíte, ak budeme bohovia. BOOM! By som teraz zbrandol. Alebo premium. Premium by som potreboval teraz. By som vedel, koľko zabijem. Tí pyrovia. Z pyrománe. Bla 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 bla, maggots. Haha, takto sa to robí u nás. Ježiš, by som sa napäť teraz, ale nemám pri sebe voda. Príď ku mňa. Zajtra. Čo ja mám? Som sa teleportoval zasa. Viem, že je kal video dlho, nemá premium. Ale ja to neviem hrať od nich aspoň. Bože, máme dvoch snajperov na tejto mape, sú úplne na prd. Jedine, že na engineerov. A engineer na dušu. Ale robotický. Bear money, love bear. Len pre mňa.
Ježiš, oni už idú stade, lebo oni už vedeli, že už to upalo, keď to bolo všetci ako sardenky pôjdu sem. A to ďakujem, to keď nemôžem vedieť. Zoberiem si rýchlo rage. Debili! Kto to neobránil, ja ho zabijem. A prečo Blue God? Veď oni sú roboti. Počkaj, skúsim, či to funguje na tomto servere. Join Blue. Tu kamoš si myslí, že je nejaký legenda na YouTube. Čo bolo? Tutaj som práve prišiel zo školy. Plný napálený. Nebráme si, nie. Chceme na nič. No. All F4. Dobre. Co mi drogujú? Marlins. Ježiši. Poviem kamočovi. Pán diktátor, poď za mňou. Keď chceš prežiť. Jo, to je kamoš. Poď za mnou, inak zomreš. Hovor cez mikrofón, keď môžeš. To nikomu nevadí. No tu je. Kamoš, aspoň múdry je. Ja mu zatancujem. Trochu. Štípať. Aby mohlo sa štípať. Ak sa zabije. Kokos. Môj prvý trailer som nezabil. Jedia aspoň videma. Vagina Bin Laden style. Nehovorím aj do mikrofónu skoro. Sa to naučím. Kedy sa to naučím. Aj hovorí. Samé anglické blbosti tu kecám, ktoré ani Ježiša boli zaujímavé. Šmorka stopla. Udala. Ďakujem mi zbieraš peniaz. Ale že ja chcem tam peniaz. O! Ďakujem, že som vzadu vpredu. Aj vpredu stránce. Ako je to strana? Vieš? Veď mi žodra. Who's got everything? Guy. Ešte to vyhráme. Trošku, ja som to už povedal. Toto mapa bol pre mňa ako prvé, že nedá sa. Ale dal som ju na prvý pokus. Ale nie, dal som na 15. Nezmešal som 3 basterov, alebo bastardov. Z mafie jedničky. Bastard. Krásne. Hieroj dole. Počkaj, len 5. Nepohneme radšej z mikrofónu, viem čo som stal minule. To už sa mi nechce stať. Ten debil je kill, lebo on ide peši. Čo, ste ako robot? Čo je robot naozaj? Aha, ja som to stýlom. Dobre, nezabite ma, prosím, ja mám ešte čo zaklíčiť. Počkaj, teraz možno budete počuť niečo také šušťanie a musím robiť mikrofón. Keď vás to zabilo teraz, choďte doprava. Ako sa to robí? Či niekoho zabijem z toho vzduchu. Nope. Pán diktátor,
A zomrel. Tak trojek žláv zomrel. Neumierajte ako sardinky na záchode. Kokos, nie, už mu nedávajte kryty. Jo, ďakujem, už budeme mať kryty mega. Ale ja mám svoju super zbraň. A takto zabijeme. Ty vado, kryty. Zakazujem. U nás v škole sú zakazujem. No dobré, už sú dovolené. Ty kokos, on má koľko HP zas? Full, plus kritik. A že si tu zbierajú lave. No. Ja si musím rýchlo dať a zobrať si Ibercharge. Ibercharge. A rýchlo, poď. A prečo vidíš posledný to... Jej! Prehráme. Pán diktátor, tak skús teraz cez mikrofón niečo povedať. To, čo sa ma chruje, že má všetko, že má tam Schadenfreude. Čo? Keď ma to vykraftoval... Ty to vykraftil, ja si všetko robím poctivo. Tak. Nemám žiadne peniazy. Zoberiem port. Nudím sa. No neviem, či dneska natočím Minecraft Jogbox alebo normál. Počkať, skúsim s týmto Staple Eagle. Staple Eagle. Poď, ja chcem tam Schadenfreude. Or... Jak sa to hovorí po anglicky? Man, go with that. 5, 4, 3, 2, 1. Čo? Nastav si mikrofón na trošku hlasnejšie. Alebo silnejšie hovor. Veríte fanúšikovia, že to vyhráme dneska? Ja neviem. A keď prehráme, tak poviem, že je to fail a skončíme to. Ja nechcem robiť dlho video, veľmi dlhé. Je veľmi krátke. Chcem umieť naplno, aby som si ho zmenšil. Keď som dal kritik. Aby som si to zmenšil, aby som to potom mohol dať na YouTube. Ja poviem, že toto nebudem strihať. Toto len do polovičky urobím, hej? No to, ale tak ja sa nechcem už vo formát faktúry mať tu nejakých 10 hodín. Už taký nie som, 207 GB na zasradých. Keby to bolo 407, nevadí, ale 407. Ježiš, vedia, si to môžem dať do... No, už nechce sa mi. Som múdry. Som z toho začiatku nedával tam, tak som mal viac. No, čo sa dá robiť? Keď som hlupák, som... Neviem, či ma tu tiež hlasno počujete. Alebo slabo. Kill zle, čo je? Kill monster, kill to počistý. Si? Nebudeme? Jak som ubral veľa HP. To len ja. Nehľadám sa. No dúfam, že toto video ste len raz počuli, to šumenie mikrofónu. Ja sa asi zariem do stola. Dúfam. Keď nie, tak zoberiem si klinec a budem klincovať. A
bez všetkých vecí na svete. Stone soup. Stone soup, čo prevedám na angline, lol. Stone soup, no tak to je dobrá to je dobrá kamenená polievka. Kamenená. Engineer, ja neznášam. Ja jediný na svete engineerov. No, keď jediný ja nie som on. Pani, sa bojím úplne. Že viete, tí čary inteligenci, oni úplne silne to robia, tak piu. Nie, dobre bombu, kde ma? Rýchlo zabite ho, rýchlo! Prosím. Ak som pristal. Vypadnite, moja mesta. Aj roboti sú otravní. Nebudem robiť Sonic Vegas. Takto, ak chcem. No, viete čo, toto je posledné video na MVM. Viete prečo? Lebo v skutku ma nebaví už MVM. Ja už som s ním prešiel veľakrát. A nudilo ma to, tak zase tiež poviem niekedy v budúcnosti vám dám viac videí. Teraz som len lenivý som povedal o týmto inžinierom obavu. Dobre. Ne, nechce dobre. Oooooooo. 5 centí ma zabila. Už teraz sa portujú. Tak portovať by sa mali inak. Nie. Mal by sa po jednom portovať, nie po 20. Small. The ball is said. Pre toto video sa vám lúčim. Dúfam, že sa vám páčilo. Keď nie, tak ohlasujte lajkom, dislajkom. Nie len lajkom. A odberom približne veľa. Počkám sa spýta kamoša. Čo to kecaš? Ja ťa ani nepočujem. Zvýš si hlasito z mikrofónu. Takže dáme si posledný rage. Tak hovor úplne hlasno. Ak ja. Groot. Maggots! Šťast posledný. Pri toto video sa lúčim, ja, kamoši,